Stručne by som popísal body môjho programu. Ja ako člen ústredného výboru Komunistickej strany Slovenska mám komunistický program na rozdiel od programov všetkých ostatných kandidátov. Cieľom môjho programu je maximálne prispieť, aby sa ľuďom v Bratislavskom kraji dobre žilo, aby sa im šťastne žilo. Aby nás v Európe nepokladali za vlastnú pracovnú silu, za nejakých nevoľníkov, poskokov pre všetko, aby naše deti nemuseli chodiť slúžiť do Rakúska, aby dokonca niektorí rasisti nás nejak nepokladali za nejakú menejcennú rasu. Chceme byť rovnocenní partneri v Európe. A to má zabezpečiť môj program. Ja prečítam hlavné body môjho programu. Samozrejme, zabezpečí, aby sme boli rovnocenní partneri, na to treba peniaze. A moje body môjho programu, aby sa splnil tento cieľ, sú nasledovné. Prečítam to rovno z počítača. Tak za prvé, v spolupráci s obcami a štátom chcem zaviesť socializmus v kraji na základe dodržiavania ústavy a zákonov Slovenskej republiky. Za druhé, prešetriť privatizáciu, čo by bolo tak skoro ako znárodnenie. Tretí bod je veľmi dôležitý, prešetriť, či predanie strategických podnikov do zahraničia nebol trestný čin vlastizrady. Za štvrté, vypracovať plán na vyhnanie kolonizátorov z Bratislavského kraja. Za piaté, zaviesť progresívnu daň z luxusu a z príjmu. Za šiesté, zakázať reklamu v Bratislavskom kraji, či je to v televízii, rozhlase, v novinách alebo na billboardoch, alebo zvýšiť daň z reklamy 10 krát. Za siedme je to odluka cirkvi od štátu. Za osme zrušiť verejné financovanie súkromných a cirkevných škôl. Za deviate dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky a jej zákony. Za desiate zakázať všetky veľkoplošné súkromné televízie a súkromné tlačové médiá, ktoré patria Boh vie komu, zrušiť ich, alebo niektoré previesť do vlastníctva kraja alebo štátu. Za 11. keď sa vyplnia tieto body, tak môžeme postaviť metro v Bratislave, čo je tiež bod môjho programu, odstrániť nezamestnanosť, čo je tiež bod môjho programu, mať opäť zadarmo školstvo, zdravotníctvo, podporiť seniorov a všetky tie body, ktoré budú hovoriť ostatní kandidáti. Lebo na všetko potrebujeme zdroje a tie zdroje budú odtiaľ, ako som povedal, bodov môjho programu. No a v ďalších videách ja podrobne alebo na také 2-3 minúty rozoberiem každý bod.